Slovensko nepotrebuje experiment s totálnou mocou, s ovládnutím všetkých rozhodujúcich inštitúcií jednou politickou stranou. Potrebujeme skúseného a rozvážneho prezidenta. Človeka, ktorý si ctí ústavu, rešpektuje zákony, ale zároveň má zmysel pre politickú kultúru, pre ľudskú dôstojnosť a hodnoty, na ktorých spočíva naša kultúra i spoločná Európa. Takým človekom je Pavol Hrušovský.